Pri každej content stratégii sa pýtam túto otázku. Aké content formáty baví sledovať danú cieľovú skupinu? Sociálne siete sa dramaticky zmenili. Ľudia majú radšej prirodzenejší obsah, z ktorého nie je cítiť marketing. Preto potrebuješ niekoho vo svojom týme, kto sedí na TikToku a Reeloch každý deň a rozumie týmto platformám. Nie niekoho, kto len pred 2 rokmi prečítal dajme tomu nejaký e-book na Instagrame. Ale čo konkrétne teraz funguje? Toto sú 3 content formáty, ktoré aktuálne drtia internet. Prvý, green screen content. Určite si už videl videá, kde má tvorca za sebou screenshot, štatistiku alebo nejakú fotku a komentuje ju. Napríklad firma Dead to Stock na to najala influencerov, ktorí tento formát dokonale zvládli. Je to jeden z najefektívnejších spôsobov, ako podávať informácie v štýle, ktorý každý okamžite rozpozná. A preto to funguje. Druhý, ABT storytelling. Namiesto toho, aby si o téme len rozprával, spájaš myšlienky cez 3 slova a, ale, preto. Vytváraš ty malý príbeh s konfliktom a rozuzlením. Ľudia milujú príbehy. Ukážem ti príklad. Chceme jesť zdravo, ale väčšina zdravých produktov chutí hrozne. Preto sme vytvorili niečo, čo chce jesť každý. Tretí, real life content. Ľudia sa chcú spájať s ľuďmi, preto obsah, ktorý zachytáva skutočný život, skutočných ľudí, skutočné momenty, zákulisie je čoraz vzácnejší. Preto si toto ulož. A keď budeš točiť ďalšie video, tak sa nepýtaj len, že čo idem točiť, ale aj v akom formáte